Chrobák napísal knižku Trak sa vracia, tak vraj hlavná ženská postava ho inšpirovala Soňa Kovačevičová. Patrí proste nielen k slovenskej špičke, ale k európskej vedeckej špičke. U nás doma my sme hovorili vedma. Všetci mi tlieskajú, gratulujú. Roky práce, ktorými som naplnila svoj život, ma priviedli až sem. Je to vlastne prvýkrát v histórii slovenskej etnológie, kedy sa urobil celoplošný výskum. Vážili si ju. Páči sa mi. Je múdry, rozhľadený a trpezlivo počúva moje teoretické trkotanie. Takže začali takto spolu špagátiť. Rodičia nedokážu Ivana prijať. Nechcú, aby som sa zahodila s nejakým filmárom. Jeho hlas bol v podstate hlasom tej filmovej propagandy a to bolo vlastne neodškriepiteľné. Snažia sa ma presvedčiť, aby som si to ešte premyslela. Ale toto je môj život. A čakáme dieťa.